Pekný hokejový večer všetkým fanúšikom slovenskej extraligy. Vítam vás dnes pri sledovaní jediného zápasu, a to dohrávky 42. kola našej najvyššej súťaže medzi blízkymi susedmi Spiskonohovcov a Liptovským Mikulášom. Lukáš Handlovský, ktorý ho vedie smerom dopredu, ukazuje sa mu Elo. Ťažká robota pre Marcela Melicherčíka. Ešte Handlovský mohol zakončať, čo sa mu aj podarilo. Dante Salituro berie puk na hokejku, Spišiaci v trojici idú dopredu, Etvol podporuje útok a urobil to veľmi dobre. Melicherčík vyťahoval zákrok vyrážačkou, Kryška sa prezentoval dobrým streleckým pokusom, aktívny Valega ešte dobíjal. Matúš Paločko, Branislav Rapáč, ktorý si prizýva do spolupráce Nieminena, Etvol podporil túto útočnú akciu. Podlipník poslal ťažký puk, Branislav Rapáč ho upratal do bránky z otočky a môže sa začať Plišáková show v Spiske Novej Vsi. Vidíte, vážení hokejoví priatelia, masu Plišákov, ako sa valí zo všetkých strán tribún Spisko-Novoveskej arény. Okamžite nastupujú pomocníci aj s nákupnými košíkmi, aby sa čo najskôr upratala ľadová plocha a mohli by sme pokračovať ďalej. Každopádne Branislav Rapáč je za týmto momentom, ktorým sa idú potešiť detičky v Spisko-Novoveskej nemocnici. Nevyzrel na Ordzovenského, Hanukuru. Dobrá prihrávka do voľného miesta pre Nieminena. Tento páli na bránku a tuším, že to možno aj bol gol, hoci rozhodca okamžite ukázal, že nie. Ibaže chýbala golová koncovka. Na druhej strane priestor pre Ela. Bodri prehráva súboj s Valegom. Tento môže využiť a trestať. Kurali si situáciu zopakoval. Už Rysi išli do pozoru, keď potrebovali ubrániť. Dobrý v kľučke, ako ho poznáme. Salituro, výborná strela, ktorou rozozvučal bránku Patrika Kozela. Tých privádza dopredu Tobias Ackström. Lukáš Hamráček, dobrá palebná pozícia. Ťažkosti, aby našiel puk. Ten už je pri Elovi, ktorý je na druhej strane. Ale iba priamo do výborne postaveného Melicherčíka poslal svoju strelu. Podlipník. Štrauchová strela, ale je to bočná sieť. Fanúšikovia sa nechali zmiatnúť. Veľká chyba Liptákov. Lukáš Hamráček si to fantasticky pripravil. Viac menej sa snažil byť nenápadný za Spišiakmi, ktorí už mu venovali pozornosť, a Ventele predsa len vyrovnáva na 1-1. Táto presilovka Liptákom vychádza. A vychádza v čase 42-49. Branislav Pavúk chcel ešte vystreliť. Andreas Štrauch môže poslať Spisku do vôbec do vedenia. Podarilo sa mu to, 2-1. Ešte nejaké zvyšné Plišáky sa našli medzi fanúšikmi na tribúne. Je tu teda ešte jedno kolo, kedy už len také torzo hračiek lieta vzduchom. Ale Andreas Štrauch ale veľmi zle prihrával. Stalo sa to korisťou Spišiakov. Andreas Štrauch, perfektná palebná pozícia pre Tobiasa Ackströma. Ten strieľa tretí Spisko-Novoveský gól. Tak toto bola už okulahodiaca domáca akcia, zakončená krásne pod hornú žrtku. A ešte predsa len jeden Plišák vyletel z tribúny na ľad. Dôležitým faktom však pre domáci tým Iľaka Nieminen. Pekná, zaujímavá kombinácia. Toho si berie na starosť Ordzovenský. Dobre to zablokoval pri bránke Česánek. Štrauch. Dobrá akcia s Spišiakov a zakončenie, ktoré do prázdnej bránky neposlal Lukáš Hamráček. Valega bol faulovaný pri snahe zakončiť. Kryška, Ventele, Melicherčík,
Liptáci ustáli štvorminútové oslabenie. Lukáš Hamráček vo veľkej šanci, kedy tým bodoval, sa chýli ku koncu. Kasper Elo. A predsa ešte prichádza gól hostí 57 sekúnd pred koncom. Takže ešte možno to bude otvorené do samého záveru. Predsa len rozdiel je už iba jeden gól.